Ahoj a vítajte pri prvej epizóde nášho nového podcastu s názvom Medzi hriadkami. Som Peter Zubaľ, riaditeľ Zväzu zeleninárov a zemiakárov Slovenska. Dnes s vami začíname úplne novú kapitolu. Viete, keď som rozmýšľal nad témou alebo nad vznikom tohto podcastu, tak som sa zamýšľal nad tým, koľko z nás a z vás, našich poslucháčov a divákov, vníma nejakých lokálnych pestovateľov, ktorí sa venujú rôznorodným druhom zeleniny. Koľko z vás pri nákupe si všimne krajinu pôvodu tej alebo onej mrkvy, zemiaku alebo hrášku? Všímate si krajinu pôvodu? Všímate si, čo si vkladáte do košíka? A práve o tom chcem dnes hovoriť. Dovoľte, aby som dnes ako prvého hostia v našej prvej epizóde privítal inžiniera Olivera Šiatkovského, ktorý je predsedom nášho zväzu. Oliver, ahoj. Ahoj. Oliver, musím prezradiť na začiatok aj našim divákom a poslucháčom, že my sa už istú dobu poznáme, keďže som riaditeľom zväzu a viem, že máš k pôde naozaj blízko. Nie len od stola, od papiera, ako sa vraví, ale aj reálne pestuješ a venuješ sa aj nejakým rôznorodým alebo zvláštnym druhov zeleniny. To nám poprosím, približ v takom krátkom úvode, kde sa nám predstavíš, ale zároveň aj možno nejakú myšlienku, alebo čo ťa priviedlo k pestovaniu. Tak pestovaniu ma priviedla v podstate tradícia na podniku, kde pôsobím dodnes. Pôsobím tam od 86. roku, kde tradíciu pestovania cibule a zeleniny založil ešte niekedy taký Bulhár, Ilia Iliev Todorov to bol, ktorý na Slovensku a priamo do obce Madunice, kde pôsobím, priniesol pestovanie niektorých druhov zelenín. Takým hlavným bola cibula, ktorá sa stala takou tradičnou pre Madunice. Dodnes Madunice všetci spájajú a tým pádom aj mňa s cibulou. Čiže už je to niekoľko desaťročí, budú to 4 desaťročia, čo pôsobím ja, konkrétne v Maduniciach a venujem sa tejto plodine. A postupne sme rozširovali a to, ako sa doba vyvíjala a sme pestovali niekedy aj nejakú kapustu, keľ, zemiaky. Postupne sme začali pestovať rášok, jahody a lávodkovú kukuricu. Je nejaký súvis medzi týmito plodinami pri pestovaní, pretože z cibule na kapustu, na jahodu, každá jedna plodina si vyžaduje asi špecifický druh pestovania alebo pozornosti. Je to niečo zložité na naše pomery? Tak v minulosti sme pestovali, ako som spomínal, to boli tie 80., možno 90. roky, sme pestovali hlavne cibulu, kapustu, keľ, lenže vtedy fungovali veľkosklady, fungovali spracovatelia na Slovensku. Postupne, ako sa vyvíjal trh s týmito komoditami a aj so spracovateľmi, tak postupne sa vyvíjalo aj pestovanie zeleniny. Našim vtedy hlavným partnerom bol dlhé roky Ryba Košice, kde sme dodávali, by som povedal, nejakých 1500 tón už olúpanej cibule, takže mali sme priamo odberateľa. Takisto aj na tie ostatné komodity, postupne ako sme začínali, sú na Slovensku ešte mraziarne, pre nich sme začali pestovať nejaký hrášok a kukuricu lávodkov. To je fascinujúce, že takáto dlhoročná tradícia u nás pretrváva. A teraz sa dostávame aj k hlavnej téme nášho prvého podcastu a to je náš zväz. Spomínali ste, že mali ste spoluprácu s družstvami, s odberateľmi. Ako v tomto súkolí alebo v tejto ceste má miesto náš zväz? Odkedy v podstate funguje? Čo je zmyslom? V podstate tento náš zväz, dá sa povedať, síce nie tento konkrétny, ktorý dnes existuje, ale kedy existovala Slovenská zeleninárska únia. Lenže v tých časoch sa pestovalo na Slovensku ešte okolo 40 000 hektárov zeleniny a sme dokázali, keď sme mali stretnutie zeleninárov, naplniť sálu v Agroinštitúte, kde bolo okolo 300-400 ľudí a pestovateľov. Len postupným vývojom aj pestovania zeleniny, aj trhom, aj tým, ako pribúdali obchodné reťazce a tým pádom aj obchodovanie bolo úplne iné,
tá zelenina žiaľ na Slovensku klesala a aj tých pestovateľov ubúdalo. Postupne sme chceli spraviť nejakú takú nadstavbu. Tak sme viac menej aj spolu aj s ministerstvom, aj s platobnou agentúrou začali niekedy tzv. Integrované pestovanie zeleniny, kde to bolo presne sledovaná kvalita, hnojenie, chemické prostriedky boli určitým spôsobom obmedzené a vtedy sme založili aj zväz pestovateľov integrovanej zeleniny a ovocia. A samozrejme spadali tam aj zemiaky v tých časoch do toho. Takže postupne sme začali transformovať aj tento náš zväz. Len žiaľ stále ubúdalo tých pestovateľov a viac menej sme to mali už také utlmené. Až v roku možno niekedy 2016-17 sme sa rozhodli, že znova to chceme oživiť a tých pestovateľov dať dokopy. Aj keď dnes je to veľmi ťažké a vtedy sme v tom 16. roku asi možno nejaký 7-8 takí pestovatelia, tí, ktorí sme zotrvávali u toho pestovateľa zeleniny, znova obnovili tento zväz zeleninárov a zemiakárov Slovenska, kde sme na toto začali naväzovať a pripájať aj tých veľkých, lebo dnes aj zelenina a to ovocie sa tak ako všade globalizuje a prichádzajú na trh veľkí pestovateľia zeleniny, lebo už to obchodovanie tradične na nejakých tých tržniciach alebo ako niekedy tí malí pestovatelia, čo boli na Slovensku, vyvážali alebo vozili kvanta zeleniny niekde do Čiech alebo kde, tak bohužiaľ to postupne ubúdalo a tak sa vyvinul aj tento skutkový stav, kde sme dnes. Asi sa dá šipiť odpoveď na moju nasledujúcu otázku, ale ako by ste zhodnotili aktuálnu situáciu slovenského pestovateľského sektora v porovnaní s okolitými najbližšími krajinami? Je to až také pesimistické, ako to bolo teraz avizované? Viete, pesimistické to nie je, no aj tu na Slovensku sa vyvinuli veľkí pestovatelia aj zemiakov, aj zeleniny, ktorí v podstate sú jednými z hlavných dodávateľov do obchodných reťazcov. Postupne tým, že tá zelenina, ktorú sme tu mali nedostatkovú, ale vieme dopestovať nejaké paradajky, uhorky, papriku aj v tých skleníkoch, tak začali sa budovať aj tieto skleníky. Čiže veľké množstvo zeleniny si vieme vypestovať aj tejto. Nemusíme ju voziť cez pol sveta a zanechávať obrovskú uhlíkovú stopu. A aj toto je cesta, ako vlastne môžeme, myslím si, že aj kvalitnejší tovar, aj hodnotnejší dostať na náš trh. Spomínali ste aj nové prístupy alebo nových pestovateľov. Viete tak zhodnotiť náraz nejakých inovácií, lebo pestovateľov, ktorí sa zameriavajú na modernejší alebo technologický spôsob pestovania zeleniny, sú vôbec takí u nás na Slovensku? Tak určite sú. Ten veľkovýrobný spôsob musí byť aj technicky, aj všetko na vysokej úrovni, lebo pokiaľ chce ten dodávateľ konkurovať aj tým zahraničným a chce dodávať tie obrovské množstva tovaru, tej zeleniny na obchodné reťazce, tak bez inovatívneho spôsobu pestovania by to nedokázal. A vedeli by ste nám odpovedať alebo ozrejmiť, o akom počte našich členov vo zväze sa rozprávame? Je ich, neviem, 5, 10. Ja konkrétne viem koľko, keďže som riaditeľ, ale teraz taká skúška správnosti, či nás pán predseda vie. Tak našich členov je nejakých 30. Ktorých máme a z toho sú samozrejme aj veľkí pestovatelia, sú tam pestovatelia, ktorí pestujú v tých skleníkoch, ale máme aj zopár takých menších pestovateľov, ktorí by chceli tým, že sú členmi zväzu, sa niekde posunúť. A možno aj my spoločne budeme hľadať, alebo ešte len budujeme a hľadáme možnosti napomáhať aj tomu odbytu a možno aj spolupráci, aj či už je to s komorou, so Slovenskou poľnohospodárskou potravinárskou komorou, ministerstvom, platobnou agentúrou, hľadať spôsoby, aby sme aj tým menším nejakým spôsobom vedeli napomôcť.
Áno, ak môžem doplniť otázku, tak číslo je presné. Máme aj niektorých žiadateľov, ktorí čakajú na schválenie a chceli by sme aj tento priestor spoločne s predsedom využiť aj na to, že ak nás počúvate a ste malý pestovateľ, neváhajte, navštívte náš web. Odkaz naň bude spomenutý v závere nášho podcastu, zároveň aj Facebook máme funkčný, čiže ak máte záujem, stačí nás kontaktovať a my sa vám ozveme. Teraz taká komerčná prestávka. Vráťme sa naspäť k nášmu rozhovoru. Keď sme spomínali už tu zahraničný dovoz a obchodné reťazce. Sú naozaj naši nepriatelia, tak ako v médiách, alebo aj často je v obchode, sa stretávame s tým, že je to dovozová zelenina, je to veľký reťazec. To naozaj brzdí a hatí rozvoj našich pestovateľov. Je to v skutočnosti tak, alebo je to nejak vývojom doby, že to... Áno, určite, že vývoj doby je taký, že obchodné reťazce sú tu a možno 80% tovaru ide cez obchodné reťazce. Prišli, chceme, nechceme, ľudia si zvykli nakupovať v týchto reťazcoch, hoci veľmi ma teší, že prišlo do módy a možno do popredia aj nejaké samozbery, či už sú to jahod, zeleniny, nejaký rášok, kukurica, alebo dokonca už skúšalo sa v tomto roku aj nejaké samozbery zemiakov a aj inej zeleniny a priamo predaj na farmách. Je to cesta, ako sa dá ísť. Ďalšia cesta by boli nejaké tržnice, ktorých ale žiaľ v posledných rokoch, nechcem povedať, že ubúda, ale celkovo odbudlo aj týchto tržnic. Hoci ešte niekde v lokalitách, hlavne možno na strednom Slovensku, na východe, niekde, kde tá zelenina sa nedá dopestovať, stále ešte aj tá tržnica má nejaké to svoje miesto, len žiaľ, ja aj keď si prejdem niekedy po tých tržniciach, často tam vidím tovar, ktorý nepochádza od pestovateľov. Mrzí ma to, ale musím to tu povedať, že človek to vie ohodnotiť a zhodnotiť, aký je to tovar. Takže už tak, ako sme v minulosti boli naučení niekde na južnom Slovensku okolí Galanty, Nových Zámkov nakupovať melóny, že pri ceste priamo na poli mali altánok a predávali tam priamo z pola melóny, tak pevne verím, že možno časť tých pestovateľov alebo aj tých mladých sa na to dá, ale veľmi ťažko, je to veľmi ťažká cesta, aby sme znova nastolili a prešli do tohto pestovania. Lebo aj vtedy ten pestovateľ, on tam dokázal na poli naložiť kamión išiel niekde do nejakého veľkoskladu a predával popri tom, lebo si to aj strážil samozrejme, predával popri tom melóny aj tak. No len už, bohužiaľ, asi tieto veci sa nevrátia a tí mladí ľudia nechcú robiť a hrdlačiť na tom, by som povedal doslovne deň-noc. Teraz sa možno spýtam na niečo, čo zaujíma si každého spotrebiteľa, poslucháča, diváka. Prečo by sme mali teda podporovať slovenských pestovateľov, keď vieme, že každý sa nazerá v prvom rade na tú cenu? Prečo by sme mali kupovať drahšie, síce slovenské, keď vieme, že každý naozaj sa orientuje na základe tej ceny? Čo je výhoda slovenskej zeleniny? Tak určite áno, ale zase treba povedať nielen to, čo je drahšie, alebo hlavne sa jedná o kvalitu, aby to bolo kvalitné, aby to nezanechávalo. Stále máme všetci plné ústa toho, jak chceme ozeleniť planetu a vôbec nám netrápi, že 10 000 kilometrov sa sem dovezia nejaké ovocie alebo zelenina. A hlavne to je veľmi smutné, pokiaľ tú zeleninu alebo ovocie vieme dopestovať tu. Takže toto je cesta, ktorou nesmieme za tým vidieť, lenže či je to drahšie. Samozrejme podporujeme zamestnanosť, podporujeme všetko, hoci aj tá zamestnanosť dnes všetci vidíme, že tieto manuálne práce a práce v tom zeleninárstve, ovocinárstve sú tak náročné, že už dnes sa nikomu do toho nechce. Nechce sa ísť ani do toho, ani študentom, ani nikomu. A naozaj, niekedy to nie je ani otázka peňazí, ale jednoducho je to ťažká práca, je to práca možno niekde na slnku a veľmi sa do toho ľuďom nechce. Čiže ak tomu správne rozumiem, tak toto je jeden z činiteľov, ktorý vstupuje do cenotvorby, tá manuálna práca,
a preto je tá naša slovenská zelenina, hoci je kvalitnejšia a zdravšia, ale drahšia ako dovážaná? Je to ten prvok, tá práca? Určite je to aj tá pracovná sila a hodnota tej práce. Ďalej aj vstupy, niekedy máme niektoré vstupy vyššie ako okolité krajiny, čo nás tiež veľmi mrzí, či už sú to hnojivá alebo chemické ochranné prostriedky. Taktiež, keď tu pestujeme, tiež robíme rozbory, či už sú to pôdy na dusičnany, ťažké kovy, taktiež plodov. A to všetko stojí peniaze, a ktoré častokrát pri malej pestovateľskej ploche je niekedy potom až neúnosné pre tých malých pestovateľov. Takže aj toto sú vstupy, ktoré zdražievajú ten tovar. A čo klimatické podmienky? Naozaj Slovensko je Bohom obdarená zem, kúsok zeme na planete a máme vhodné klimatické podmienky? Alebo museli ste vy ako pestovateľa prispôsobiť nejaké plodiny z mene klímy? Vstupuje aj tento faktor? Samozrejme, že tie klimatické podmienky aj pôvodné máme veľmi dobré. Sú to hlavne niektoré oblasti. No a čo sa týka možno nedostatku alebo zmenou klímy, potýkame sa s problémami hlavne s vláhou. Ale cez to všetko na Slovensku bolo aj v minulosti vybudované veľké množstvo závlahových systémov, z ktorých síce dnes už je funkčná len malá čiastka, ale aj toto je cesta, čo máme a máme vzácne, možno oproti niektorým iným krajinám, že máme tu stále ešte dostatok vody, ktorú vieme využiť aj na závlahy. A to je, myslím si, že veľká devíza, lebo používať možno niektoré krajiny, ktoré aj dovážajú zeleninu, používajú vodu častokrát aj možno čistenú z čistierny odpadových vod, alebo čo. Hoci povie sa, že je to vyčistené nejakým spôsobom, ale čistenie je tak drahé a tak náročné, že myslím si, že toto je veľká devíza, že tú vodu tu máme a to treba využiť. Keď som vás počúval, tak hneď sa mi natíska otázka. A čo štát? Ponúka štát pomocnú ruku vám, pestovateľom, keďže sa boríte tu s cenou práce, je to náročné, potom hnojiva, voda, technológia, energie. Sú nejaké funkčné dotačné schémy, ktoré naozaj ten malý pestovateľ, keď sa rozhodne, že idem do toho, tak mu pomôžu pri naštartovaní svojho biznis modelu alebo pestovania. Je to funkčné? Tu musím povedať, že samozrejme aj ministerstvo, aj platobná agentúra má snahu nejakým spôsobom aj tento segment pohnúť dopredu. Jedna vec je tu určite pomáhať aj tým veľkým, ktorí, aby sa mohli rozvíjať, aby dokázali tie veľké množstva zeleniny a ovocia dodávať. Ale na druhej strane treba tu hľadať možnosti aj pre tých menších, hoci boli tu nejaké výzvy aj pre mladých poľnohospodárov, kde mohli aj nakúpiť aj nejaké technológie, aj všetko, ale musím povedať, že nenašlo sa až také množstvo tých mladých ľudí, ktorí by chceli ísť do pestovania týchto špeciálnych plodín. Lebo samozrejme je oveľa ľahšie pestovať tie veľkotonážne plodiny, kde tá ľudská práca a to všetko okolo toho, problémy s odbytom sú ďaleko menšie. A ďalej aj to, ako som spomínal, že možno nejaké tie rozbory a všetko robiť si na nejaký hektár, tak dochádzame k tomu, že sú to také vysoké náklady, že na nejaký rozbor, keď má dať 300 eur za jeden rozbor, za druhý, takže sú to nemalé finančné prostriedky. A pokiaľ nepestuje väčšiu plochu, povedzme tých 10 hektárov, kde mu takisto stačí ten jeden rozbor, tak je to veľký rozdiel. Spomenuli sme to, že viackrát, že sú aj funkční a existujú veľkí slovenskí pestovatelia. Tí sú schopní zatlačiť na obchodné reťazce, keďže obchodný reťazec prirodzene tlačí na tú najnižšiu cenu. Sú schopní konkurencie, naši veľkí? Tak do určitej miery áno a samozrejme aj obchodné reťazce majú záujem aj z hľadiska tej čerstvosti a všetko spolupracovať tu so slovenskými pestovateľmi.
pokiaľ sú tí pestovatelia schopní dodať jednoducho tie veľké množstva, ktoré potrebujú. Takže určite je tu aj skupina pestovateľov, ktorá je schopných toto dodávať aj z dôvodov, že sa dali nejakí väčší pestovatelia trošku dokopy, aby dokázali tie množstva naplniť. Som bežný spotrebiteľ. Je sobota ráno, idem na nákup. Ako mám spoznať slovenskú zeleninu v regáloch? To už bez ohľadu na to, či idem na farmárske trhy, tam keď idem, tak mám predpoklad, že je to lokálne, ale bez ohľadu na to, ako spoznám. Bude kričať tá paradajka, že ja som zo Slovenska, alebo tá cibuľa, alebo hrášok? Na čo sa zameriať pri výbere? Na toto by som asi odpovedal veľmi jednoducho, že určite aj z toho vizuálneho hľadiska častokrát aj tá dovezená zelenina, ona nemusí byť ani na oko, ani nechcem povedať, že by bola špatná, že by obsahovala niečo, čo nemá, lebo do toho žiaľ nevidíme priamo, hoci je to kontrolované pri dovoze, alebo môže to byť aj následne kontrolované aj tými obchodnými reťazcami. Aj obchodné reťazce majú svoje vlastné štandardy, kde si kontrolujú aj tých pestovateľov a dodávateľov, určite aj tých zahraničných. Ale cez to všetko, pokiaľ je tá zelenina naozaj dovezená, dopestovaná tu, tak určite má úplne inú arómu, inú vôňu. Či už je to paprika, či sú to paradajky, alebo aj iné druhy zeleniny, alebo ovocia, alebo jahody. Tak jednoducho tie jahody, ktoré sú kvalitné, sú voňavé. Oni žiaľ nemajú takú skladovateľnosť, aby ste ich dokázali predávať nejaký týždeň v obchodnom reťazci. Čiže už aj tá doba toho predaja hovorí o niečom. A stretávate sa vy ako pestovateľ s tým, že sa niečo mení v náladách pri nakupovaní ľudí? Je väčší záujem o slovenskú zeleninu? Vnímate to? Niekedy v minulosti boli ľudia naučení, či už som spomínal možno tú zeleninu, ktorú sme pestovali, či je to cibula alebo zemiaky, si nakupovali jednoducho na celú sezónu, tak si kúpil domov 25 až 50 kg cibule, nakúpili si 100-200 kg zemiakov a jednoducho si to doma uložili niekde v nejakom tom vlastnom sklade a postupne z toho čerpali. Tým, ako sa vyvinul trh, ako sa vyvinuli obchodné reťazce. A nie len tie reťazce dnes nemáme len vo veľkých mestách. Reťazce sa stávajú aj do malých miest, na sídliska a už je tá zelenina a ovocie dostupné. Dostupné celoročne, je tam prané zemiaky, praná zelenina, ktorú si ide kúpi si toľko, koľko potrebuje, lebo často z toho množstva, ktoré nakúpili, určite aj nejaké značné množstvo nespotrebovali, alebo niečo im zobralo z kazu, pokiaľ to nemali správne uložené. Takže menia sa aj tie návyky. Hoci aj tu musím povedať, že v minulosti už to bolo úplne zmenené, že nenakupovali väčšie množstva a trošku sa znova vracajú k tomu, ale to je vývoj aj celkovo situácie. Situácie na Slovensku, možno aj také veci, ako bol COVID, tomu napomohli, že si povie, čo je doma, to sa ráta, takže si kúpia nejaké to množstvo, hlavne tí, ktorí to vedia uskladniť. Z vášho pohľadu ako predsedu teraz zväzu, v čom podľa vás dlhodobo zlyháva agrárna politika na Slovensku? Je nejaký prvok alebo segment, ktorý vieme jasne identifikovať, alebo je to súhra okolností alebo viacerých činiteľov? Tak určite tu musím povedať, že už ani neviem spätne rýchlo si vypočítať, kedy sme mali mať vyrovnané, či už sú to priame platby s tými okolitými štátmi. A dnes konkurovať povedzme len susedným Rakúšanom, alebo možno už aj Poliakom alebo Maďarom je veľmi zložité. A tá situácia, pokiaľ nebude vyrovnaná v celej Európskej únii, lebo dnes už ostatné náklady sa takmer vyrovnali, alebo niekedy vidíme, že naši zákazníci alebo Slováci chodia nakupovať niekde do Maďarska alebo Poľska alebo do Rakúska. Takže mňa osobne ako pestovateľa aj ako potravinára toto veľmi mrzí. Jednoducho všetci by sme mali k tomu pristupovať tak, že by sme mali kupovať to naše slovenské, lebo tým podporujeme nie len tých našich pestovateľov, ale celkovo
tú ekonomiku a ten štát. Čiže tak zjednodušene povedané, že my sme si sami nespravili domácu úlohu, aby sme sa naučili našu zeleninu vyhľadávať a tým pádom by boli väčšie záujmy o ňu, väčšie pestovateľské plochy, alebo je to nedostatočná, opäť spomeniem štát, nedostatočná podpora štátu, alebo nezáujem o rôzne mechanizmy dotácie? Ja si myslím, že v poslednom období alebo v posledných rokoch aj tu sme spravili, či už sú to ako aj náš zväz, alebo aj Slovenská poľnohospodárska potravinárska komora, kus cesty na tom, aby do povedomia tých bežných občanov sme neboli vnímaní ako nejakí poberatelia dotácií, že len stále niečo žiadame, ale naozaj, že sa to tu pestuje, sa tu dorába alebo vyrábajú potraviny. A tí ľudia nás už dnes, môžem povedať, že vnímajú určite inak ako v minulosti. A pokiaľ my chceme dojsť do toho stavu, tak možno ako je v susednom Rakúsku, tam Rakúšan si nekúpi, ja neviem, slovenský, český výrobok, kúpi si ho možno občas, pokiaľ ho nemá, ale prvorady je ten ich lokálny. Takže ja budem tiež veľmi rád, pokiaľ dokážeme toto aj na Slovensku. Pomaly sa blížime k záveru, takže dve záverečné otázky. Čo by podľa vás najviac pomohlo slovenským pestovateľom z hľadiska systémových zmien? Je to napríklad že spoločné balenie, skladovanie, marketing? Čo sa týka, nazvem, organizácií výrobcov, ktoré v minulosti došli, a ja sám osobne som absolvoval niekedy školenia na organizácie výrobcov, oveľa jednoduchšie to bolo možno v tých okolitých krajinách spraviť, kde bolo veľa malých pestovateľov, kde možno 80 malých sa dalo dokopy a založilo si jeden tento zväz. U nás už vtedy boli veľkí pestovatelia a jeden veľký alebo dvaja boli viac jak tých 80 malých v tých susedných krajinách. Takže možno toto je cesta, že my máme úplne niečo iné. Vtedy nechcem povedať, že nám možno niekto vnúcoval, že založte to alebo robte to, ale u nás ten jeden veľký pestovateľ bol vlastne v podstate organizácia výrobcov. Takže, ale v dnešnej dobe áno, prešli sme nejakým vývojom, založili sa tu nejaké tie organizácie, niektoré aj prežili, hlavne čo sa týka tých ovocinárov, ale v tých zeleninárov je to oveľa zložitejšie ako v tom ovocnom sade. Lebo tá zelenina sa pestujú menšie výmery a je veľmi ťažko dať dokopy, ja neviem, 100 hektárov jedného druhu zeleniny u nejakých 50 pestovateľov. Už ich dnes žiaľ ani toľko nenájdeme. Tak z toho dôvodu došlo aj k tej globalizácii a k tým veľkým zeleninárskym celkom. A práve aj takýmto malým pestovateľom slúžime my, ako zväz, aby sme tie často informácie, ktoré sa im nedostanú, alebo aj ten malý pestovateľ nemá toľko času vyhľadávať, tak práve na to my slúžime, aby sme im vedeli poskytnúť tie základné informácie a už samozrejme je na nich, či sa rozhodnú využiť alebo nie. Oliver, na záver, aký máte odkaz pre našich poslucháčov? Tak odkaz určite ten, že aby konzumovali všetci to naše slovenské, čo si to robíme tu v našich oblastiach a v našich lokalitách, aby často navštevovali možno tých okolitých farmárov a pokiaľ nejaké tie plodiny majú, aby aj chápali tú ťažkú situáciu, aká je. A možno aj niektorí tí, čo sú schopní ísť na pomoc aj pri tých, či už sú to zberových prácach, alebo možno niekedy aj okopávať tú zeleninu alebo jahody, aby sa možno pridali a možno vtedy pocitia, ako vlastne chutí tá naša slovenská zelenina. Oliver, ďakujem za tento inšpiratívny rozhovor a vám, milí poslucháči a diváci, ďakujem za pozornosť pri prvej epizóde nášho podcastu Medzi hriadkami. Ak vás naša téma zaujala, navštívte našu webovú stránku, ktorá má názov zzs.sk, Zväz zeleninárov zemiakárov Slovenska. Nájdete tam všetky informácie o našom zväze, o tom, ako sa stať členom a hlavne, ako podporiť našich slovenských pestovateľov. Sledujte nás aj na Facebooku, kde pravidelne zdieľame novinky zo sveta slovenských pestovateľov zeleniny. Stačí nás vyhľadať, keď si do vyhľadávača zadáte Zväz zeleninárov zemiakárov Slovenska.
A hlavne nezabudnite, pri najbližšom nákupe zeleniny sa pozrite na pôvod tej zeleniny, ktorú si vkladáte do košíka. Možno práve dnes začnete podporovať našich slovenských farmárov. Teším sa na vás pri ďalšom diele nášho podcastu Medzi hriadkami. Dovtedy majte sa dobre a jedzte zdravo. Dovidenia.